Vítajte v kraji Boženy Slančíkovej Tymravy, v kraji dobrých ľudí. Spoznajte kraj, ktorý vie očariť už z výšky. V tomto kraji som predtým v živote nebol, ale som nad ním lietal. Aj inšpirácie na sviatočný stôl. Vyzerá to krásne. Toto je najlepší spôsob miesenia cesta, ak nemáte robot. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.